Ako môžete vidieť, za mňou takýto silný prúd, ale na opačnej strane sú veľmi pekné miesta, tak sa pozrite, čo som tam pochytal. Ale môžem vám povedať rovno, že v tom prúde som ledva stál. Je to dosť silný prúd, ale tá opačná strana vyzerá celkom pekne a je tam, aha. Ani som to nedopovedal. Paráda. Pekný javec. Trošku si musím povoliť, lebo mám ho moc na blízko. Podoberem ho. Je tam. Pozrite. Nádherný javec. Ďakujem, bež naspäť. Super, toto je dobrý náhod. A máme. Jaký malý, ale... Či ho vyťahnem v tom silnom prúde. Dám ho pod hladinu. A mohol by som ho vyťahnuť. Aha, už je tu. Poď sem. Je tam. Pozrite na ňo, malého. Ďakujem.